Rozhodnutie o tom, že tento rok budeme poriadať majstrovstvá Slovenska tu v Bratislave, padlo na minuloročných majstrovstvách Slovenska v Piešťanoch, kedy sa môj dobrý kamarát a majiteľ posilovne Vassal Gym, Miško Kováč, zhrozene pozeral na to, aké ceny a vôbec aký prístup je ku slovenským kulturistom, tak sme sa rozhodli, že na budúci rok, to znamená tento rok, budeme poriadať majstrovstvá Slovenska v Bratislave s tým, že budú finančne úplne diametrálne odlišné od všetkých, aké ešte na Slovensku neboli. A chceme to poňať ako vrcholnú kulturistickú slovenskú súťaž s výborným programom a zakončenie bude exhibícia profesionálneho kulturistu Ronnieho Colemana. Tohtoročné majstrovstvá Slovenska budú iné v tom, že ako usporiadateľ máme právo na to trošku zmeniť kategórie, čiže z klasickej 65-ky, 70-ky, 75-ky a tak ďalej sa urobia len kategórie do 70, do 80, do 90 a na 90 kg. Tým pádom sa nám zhustí a zvýši sa nám úroveň pretekárov, ktorí budú samozrejme aj finančne ohodnotení na kulturistiku veľmi slušnými financiami a samozrejme aj produktami kulturistickej výživy. Ešte iná bude táto súťaž v tom, že bude sprievodný program veľmi kvalitný a dobrý a ukončený bude exhibíciou. O pretekárov bude špičkovo postarané, takisto samozrejme aj o divákov, ktorí budú sedieť vo VIP hľadisku a veľmi si od toho sľubujeme, že to bude kvalitné a dobrý športový zážitok to bude. Tým pádom by som vás chcel pozvať na tohtoročné majstrovstvá Slovenska, ktoré sa uskutočnia 8. mája v hale na Trnavskej, alebo teda v hale na Pasienkoch v Bratislave. Predpokladaný začiatok súťaže je na 16. hodinu, ukončenie exhibície Ronnieho Colemana je okolo 20. hodiny. Tým pádom vás srdečne pozývame na toto športové podujatie.